be scared. Vítaj na kanáli Flying Emotions, toto bude behind the scenes z videa, kde nás mal akože Tari zdieľať. Možno to vyšlo, možno nie, uvidíme. Ide o to z toho videa, že Tari mu pozveme si najviac ľudí, čo najviac ľudí do videa, ktorí povedia v tom videu, že Tari zdieľaj Flying Emotions a ich vlastný názor na naše videa. A budeme radi, keď nás to potom teraz zdieľa na nejakom videu, alebo na Facebooku, alebo nejako tak. Think you got me right where you want me. But you're in my way. Vieme toto videa, no zatiaľ to vyzerá celkom v pohode. Sú to síce mladší ľudia, čo tam sú v tom videu, ale aj Tari má takých väčšinou divákov, takže asi vám to bude vyhovať, keby nám to Tari udielal, tak nie je tak. Takže toto videjko, hádam nejako nám to vyjde, teda nám to hádam píšu, neviem kedy pozerať toto video. A tie reakcie ľudí boli neovplyvnené inými ľuďmi, takže tak. A jak sa ti video páčilo, zanechaj like, a jak si nepíjal svojho odberi kanál, zanechaj odber a čau! Čau.